A teraz sa pozrieme do priestorov rokovacej sály Trenčianskeho samosprávneho kraja. Začiatkom týždňa sa totiž krajskí poslanci zišli na 12. zasadnutí zastupiteľstva. K najdôležitejším bodom rokovania patrila zmena rozpočtu na roky 2015 až 2017 a záverečný účet kraja. V pondelok 18. mája sa konalo 12. zasadnutie zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja. Poslanci mali na programe 16 bodov rokovania. Z nich bol dôležitý bod číslo 10, ktorý sa týkal návrhu na zmenu rozpočtu Trenčianskeho kraja na roky 2015 až 2017. Túto zmenu zapríčinili dva dôvody. Prišla nám daň z motorových vozidiel, ktorá nebola narozpočtovaná na rok 2015 z dôvodu legislatívnych zmien a posunu účinnosti zákona o daní z motorových vozidiel. Jednalo sa o sumu 1,3 milióna eur. Druhý dôvod bol prebytok rozpočtu za rok 2014. Tam sme mohli začleniť do rozpočtu približne 4 milióny eur. Rozpočet sa bude najviac zmeniť v oblasti školstva, kde sú v pláne bežné aj kapitálové výdavky. Približne 3 milióny eur. V oblasti zdravotníctva 490 tisíc eur. V oblasti sociálneho zabezpečenia 202 tisíc eur. Ide na navýšenie miest zamestnancov v sociálnych zariadeniach. 200 tisíc bude vybudovanie autistického centra a 68 tisíc bude na rekonštrukciu troch sociálnych zariadení. V oblasti úradu budú bežné výdavky 90 tisíc 60 eur a rovnako sa nezabudlo ani na oblasť kultúry. Máme 10 tisíc na bežné výdavky a 68 tisíc na kapitálové výdavky. Je to na rekonštrukciu hornonitrianskej knižnice v Kotolni. V Trenčianskom kraji sa nachádza 42 stredných škôl a 6 miliónová dotácia by im mala výrazne pomôcť. Tá bude využitá najmä na zatepľovanie, výmenu okien a opravu striech. Nebolo veľmi veľa investované do týchto stredných škôl. Vydarili sa možno sem tam nejaké projekty z eurofondov, prešli nejaké nevyhnutné opravy, hlavne kotolne a tak ďalej, ale nevidel som nejaké zmeny priamo pre tých učiteľov alebo priamo pre tých žiakov na tých jednotlivých školách. Takže myslím si, že po týchto investíciách ako 6 miliónov eur to dobre na vlastnej koži pocítia nielen študenti, ale aj učitelia. Ďalším, nemenej významným bol bod číslo 7, ktorý sa týkal záverečného účtu TSK za rok 2014. Tak ako sme slúbili, že budeme hľadať úsporné opatrenia, či už to bolo v obstarávaniach, zmenách organizačných štruktúr, niektorých možno nevýhodných zmluvách pre Trenčiansky samosprávny kraj, ale aj pri rokovaní s oboma sadkami, kraj ušetril 4,5 milióna eur. Tieto financie budú použité najmä v školstve a na podporu zdravotníckych projektov. Juraj Ríšek, Televízia Pohoda.